tejto chvíli na ten čas a pozrite sa na to, 10 sekúnd dokonca Blogis, ktorý to musí zachrániť naozaj veľmi maličko času. Tizi sa mu tam nechal ukázať. Blogis musí získať ten kill. Čím skôr to bude možné. Blogis v poslednej sekunde. Na mape Nuke. Mapa Nuke, veľmi známa pre subákov, povedal by som, že oveľa lepšia mapa, ako je mapa Mirage Twist, ktorý sa nám tu rozbesnil. Twist posledný vina ve dvojke, dokázal by bude prvý kill, Xaka tam nemá vestu. Twist bude musieť byť teraz hrdina. Zákačkom na neúplne najlepšej pozícii dokázal získať, ale až dva fragy, toto je nádhera Luko, ktorý tam pripisuje taktiež jeden a očividne. Naozaj Twist vypočul naše slova, takto na close ešte Blogis, Twist by mu tam mal čím skôr pomôcť a to sa aj stane. Twist, táto dvojica hráčov, ktorú tam vidíme, Blogis, ktorý tu získaval dosť podstatný kill, v tejto chvíli bomba bude položená, Blogis sa tam snaží loviť ešte o niečo viacej a to sa mu v tejto chvíli aj podarilo. Nádherný triple kill od Blogisa. V tejto chvíli dokonca aj s tretím fragom, let's go baby. Teda práve skrz short teraz, ale ten boost môže byť obrovský práve pre subákov. Spray prichádza na close ešte, ale Jaro, o ktorom hráči nevedia, čo žije. Blogis bude snažiť dobojovať dopredu. Ten molotov by mohol pomôcť. Jeden kill prichádza, ešte k tomu flashnutý MTZ. No a vyzerá to tak, že Blogis predsa len. To je opravdu už nepříjemné, co ste dobrý, ale pozor na Blogise. Prizna to info a teraz na ňo istotne prídu. Rozbeh prichádza, ale bezproblémová čistka, clear and easy. Imagine, Jaro, že by toto bol knife. Že by toto bol knife. A let's go, Jaro. Veľmi zaujímavý odkaz pre samostatného Henkyho. Ojojoj, Neotiv tu získava knife, OK. Twistovi tu hráči už teraz vedia Blogis, ale nakoniec poistuje ten predposledný frag Florento. Posledný, no a Blogis nám to tu zakončil novskou poma triple killom. Žiadne hečka, rýchly push smerom na mid, Luko, ktorý sa tu môže nafarmiť.